Aká ste televízia, prosím? Ďakujem pekne, Markíza. Ďakujem vám. Národná rada Slovenskej republiky dnes v sobotu pri príležitosti mimoriadnej schôdze parlamentu aby nenabehli na teba s hasičákom. Je to fotku, čo si nás fotila. Máš sviečečku. Aký je dnes deň významný? Noc dlhých nožov. Asi tak. O čom dnes budú rokovať na pôde parlamentu? Či budú rokovať. Aha, ale bola zvolaná mimoriadna schôdza? Určite bola. A dôvod, aby všetci občania Slovenska sa dozvedeli? Odvolanie predsedu parlamentu. Ďakujem. Smiem sa opísať, pane? Neviem nič. Neviete nič, aha. Idete na balkón? Áno, ale až 18:30 zapisujú. Až 18:30? Zapisujú, takže Zapisujú, áno? teraz nebudú nikoho púšťať asi. Aha. A čo sa bude diať? Nič. Akože nič. Pre niečo tí ľudia tu prišli. Je tu mimoriadne veľa ľudí. Boli sme len zvedaví. Viac. Zvedaví na čo? Na to, ako sa Fico neodvolá. Myslíte? Samozrejme. To už je dopredu jasné. A viete predpovedať budúcnosť? Myslím, že na toto žiadnu predpoveď nepotrebujem. Takže uvidíme, áno? Áno? Čiže bola zvolaná schôdza na odvolanie? Pána premiéra. Aha. Ako ste sa to dozvedeli? Neviem. Z novín, zo správ. Áno? Sú toho plné noviny. Aha. Takže asi tak. Aha, ďakujem. A odkiaľ vy ste? Z Bratislavy, ďakujem. Smiem vedieť, prečo ste prišli? Novinárka som. Novinárka? A z ktorých novín? Z Pravdy? Napíšete pravdu? Určite. Áno? Dobre, dobre. A vy ste? Ja sa volám Kristína Ulmanová. Kandidujem za primátorku Bratislavy. No. Víte,
teda tiež ste súčasťou toho protestu, alebo prišli ste... Myslíte, že je to protest? Ja neviem to celkom nazvať. Ono sa to tak šírilo sociálnymi sieťami, ale neviem, ako by som to možno vyjadrenie, také nespokojnosti. A vy ste uverejnili, že sa bude diať táto mimoriadna schôdza parlamentu? Prosím, ešte raz? Vy ste uverejnili v pravde, že sa bude konať mimoriadna schôdza parlamentu? Že kedy sa to vlastne celé, takže neviem, že či včera večer, alebo dneska sa rozhodlo o tom, že dnes to Tak urobím vám ruku. Dobre. Ďakujem. Smiem sa vás opýtať, na čo ste prišli? Prečo ste prišli? Podporiť ľudí. Áno? A viete, čo sa bude dnes diať? Áno? Je to dobrá správa, myslíte? Je to iba taká formalita, lebo však všetci vieme, že to neprejde. Áno, vy ste jasnovidec. A čo, ak to náhodou prejde? Budete rád? Velice. Áno? Prečo? Lebo nám toľko sľubovali, dali sme im podporu našim volebným zástupcom a oni napriek tomu nás sklamali. Zástupcom mi dával podporu. Áno. Nepodporovali som zlodejov a klamárov. Výborne, dobre. Takže viete, že je to tu vlastne také nešťastná konštelácia v Bratislave a na Slovensku. Ja tu podnikám, žijem, takže viem, aká to je Áno. konštelácia. Ale zišlo sa tu veľmi veľa ľudí. Veľa? Áno. To podľa mňa není veľa ľudí. Ale pravda, že áno. Na to, že už obračuje celé Slovensko, tak si myslím, že to tu není veľa ľudí. To každému bere zvačku. Presne. Hentomu, každému bere zvačku. Presne. Nekradne Kažimír Sficom každý deň toľko peňazí, že sa to ani neviete predstaviť. Čiže on si ani nezaslúži, aby tu bol ako premiér a ani celý tento parlament, pretože ak odvolajú premiéra, tak bude musieť rozpustiť parlament. To by bolo super. To by bolo najlepšie pre nás. Aby už pochopili konečne, že korupciou sa ďaleko nezajde. A ľudia si musia uvedomiť, že treba chodiť voľbám, to je základ. Ne? Áno? Prídete? Ste z Bratislavy? No, ja Pôjdete voliť? To je jediná možnosť, ako máte Áno? ovplyvniť. Ja kandidujem tiež ako nezávislá, áno. Ale určite ste sa o mne nedozvedeli. Neviem, za čo kandidujete. Za primátorku Bratislavy. Áno, tak. Moje meno je Kristína Ulmanová. Lenže naše mainstream médiá, čo robia, uprednostňujú len po niektorých. Hovoria tomu, že najvážnejší kandidáti. Zdravíčko. Ako sa máme? Dobre. Stretli sme sa tu. Teraz išla za mnou tá novinárka TA3. Áno, čo hovorí? Prečo držím túto sviečku? Áno, prečo? Aby tu bolo viac svetla, treba povedať. Lebo treba vniesť svetla do tej... Áno, svetlo nádeje všetkým. Ja, No. vieš, čo som povedala, že ja do cintorína, keď idú, prečo svietia? A on potom odišla. Áno. Naša hliadka, ktorá nás bude chrániť. Smiem sa vás opýtať, na čo ste prišli? To isté sa pýtame aj my. Áno? Z TA3, tak... Á, vy ste z TA3. Áno, hej. Aha. Vy ste asi jedna z protestujúcich. Môžeme sa my vás pýtať? Aha, ako viete, že ja som protestujúca? Ja sa volám Kristína Ulmanová a kandidujem za primátorku Bratislavy. Ale ste sa pridali na stranu protestujúcich, ale prečo vlastne? Pridala som sa na stranu spravodlivosti, samozrejme, pretože ak naši volení zástupcovia dostali mandáty od nás, od občanov, tak nemajú právo byť skorumpovaní, nemajú právo prostriedky občanov vynakladať tam, kde nemajú ísť. Majú ich vynakladať nás, v prospech občanov. A myslíte si, že dnes večer sa vám niečo v tomto duchu podarí dosiahnuť? Tak to, čo sa podarí, to vie len Pán Boh. Áno? Nikto z nás nie je jasnovedec a nikto z nás nevie, čo sa vlastne podarí a nepodarí. Prišli sme tu všetci preto, lebo v správach zaznela správa, že bude odvolaný pán premiér. Teda bol návrh podaný poslancami. Wow. Wow. Viete, že pri súčasných parlamentných počtoch to nie je možné, že matematika nepustí. Viete, že sa dejú aj zázraky a viete, že sme a stojíme na kraji priepasti. A predpokladám, áno, pravda, že? A predpokladám, že pán premiér aj sám od seba pochopil situáciu, že už to takto ďalej nejde. A že on sám nedovolí, aby sme do tej priepasti spadli a že on sám
sám odstúpi a rozpustí celý parlament, aby sa mohli konať nové voľby, a to už konečne voľby demokratické, lebo po roku 89 sme si všetci zvolili demokratickú spoločnosť, áno? Ďakujem vám pekne, opatrujte sa. Nech všetci prídu voliť. Dovidenia. Smiem sa vás opýtať, prečo ste prišli? Tak, ja som prišiel preto, lebo ma trápi političná situácia na Slovensku, aká je a čo si dovoluje Robert Fico ako premiér tejto republiky, ako ako jedna strana, ktorá vládne a ktorá vôbec nepočúva hlasy občanov a hlasy opozície, takže preto som prišiel. Výborne. Ďakujem. Krásne, odovzdám to celému Slovensku. Veľmi pekne vám ďakujem. Presne tak to má byť. Všetci musíme prísť, aby sme podporili spravodlivosť. Tu máme sochu spravodlivosti a veríme, že váhy sa konečne naklonia tam. Nič nebude trvať večne. Dobrý deň, tak sen. Toto je sviečka nádeje? Áno, no. A sen, nech sa páči. To je jediné na čo užitočné. Áno, užitočné. Väčšiu šancu nádeja sa vyhráš producent euromiliónov. Kúp si lotériu, producent euromilióny a skôr vyhráš producent euromilióny, než Fico bude odvolaný. Ale ja som si práve že myslela, že sa splní sen Rudyho Vaskyho, ktorý povedal, že sa bude odvolávať. Konečne toto zlo, toto svinstvo, že sa vyvedie z tohoto parlamentu. Tak ale nie sme, nikto z nás nie, ani Nostradamus, ani Sibila, ako som už povedala. V parlamente Fico nie je odvolateľný. To nevor, že ja chcem môj, sem môj, nech tam len nie, ja som sa bol prezident. Aha. Ty si nebral to video, kde hovorím, aby bol prezident? Nie. No tak ty nesleduješ si popolne všetky videá. Aha. Tak ja som si myslela, že tu nejde o odvolanie jedného človeka, ale že tu ide o odvolanie celej tejto vlády, ktorá by sa mala rozpustiť. Dobrý deň. Máme sa spýtať redaktorov z televízie. Áno? Aký majú názor oni? Majú svoj názor, iste. Ten svoj nemôžu, vyhodili z roboty. Aha. Môžem vás osloviť, aby ste mi povedali, čo vás motivovalo k tomu, aby ste prišli? To nás motivovalo nespokojnosť. Nespokojnosť? S tým, ako to tu vyzerá na tom našom Slovensku. Nie len vaša vlastná nespokojnosť, ale nespokojnosť všetkých občanov Slovenska. Pravda? No, tak myslím, že je to tak. Výborne. Dobre, ako ste sa dozvedeli? Zo Facebook. Cez Facebook. Výborne. Takže je to dobré, že existujú aj takéto médiá, keďže naše... Áno, lebo naše mainstream médiá síce povedali, že bude takáto udalosť, ale mnohé iné udalosti nám nehovoria. Opatrujte sa, nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Rudy, ale ja som si myslela, že pán premiér sám sa vzdá a sám
odstúpi a rozpustí tento parlament. A čo ešte? A ja som myslel, že vyhráš producent euromiliónov, že? Si myslela tiež, nie? A niekedy aj to som si myslela. No vidíš, takže, a vyhrala si? Nie. No, takže takto isto nebude odvolaný, jak ty si nevyhrala euromilióny, no. Dobre teda, dobre teda. Ale ako nádej umiera posledná. The notion of reality tonight. Okay. Tonight is the fucking night where these fucking assholes gonna acquire the notion of reality. You understand? Yes, I do. Iba som za čestnosť a charakternosť. A ste tu dnes prečo? Pretože si myslím, že korupcia je zlá. Zdá sa, že všetko v našom štáte nie je správnym smerom, smerujúce. A preto si myslím, že by sa ľudia mali vyjadriť, ak sú nespokojní. A mám pocit, že je veľa ľudí nespokojných. Vy ste prišli ako keby podporiť priamo odvolanie Roberta Fica? Ja som prišla podporiť protest, ktorý je proti korupcii a neviem, či je to zámerom, možno zhodou okolností, možno nie, tak je to naraz. A čo si myslíte, ako sa dá tá korupcia potom vyriešiť? Musíme proti nej bojovať. To je asi základný problém. A kto je tomu následovný? Kto za to môže za tú korupciu? Ak korupcia je v nejakom štáte, existujú nejaké orgány, ktoré s ňou majú niečo robiť a bolo by dobre, ak by boli činné. Takže tie orgány by mali urobiť buď seba reflexiu, alebo reflexiu smerom na štát a konať. Ďakujem pekne. Vy ste nejaký mladší ročník, či? Tam mi len zdá? 89. Prišla som sa vyjadriť. Úžasné. Úžasné. Som rada, že aj mladí ľudia sú tak vedomí a že majú také povedomie, že naozaj tu niečo nefunguje. A nielen niečo tu nefunguje, ale nefunguje tu veľa vecí. Áno. Počkajte sa pre chvíľku. Úžasné. Prišla som na svoj názor, ktorý vylučuje korupciu. Čiže prišla som vlastne protestovať proti korupcii. Súvisí to možno aj s tou kauzou, ktorá bola teraz posledný týždeň v médiách v súvislosti s Piešťanskou nemocnicou? Áno, určite s tým aj s tým súvisí. A celkovo teda apelujete na zmenu vlády, alebo kam sa teda uberá ten váš apel? Môj apel nie je vlastne apelom úplne priamým, že označím vynika. Skôr by som povedala, že nesúhlasím s korupciou, ak sa deje, a vyzývam a dúfam, že bude takáto výzva prijatá. Orgány, ktoré majú za úlohu bojovať s korupciou, aby konali. Ďakujem. Ďakujem. A ja verím, že to bude uverejnené aj v mainstream médiách, pretože mnoho takýchto protestov, ktorí tu boli, médiá vlastne neuverejnili. Neviem, či ste tu boli niekedy, keď tu bola v podstate petícia sa spisovala za vodu. Za vodu som spisovala petíciu, áno. Ale osobne som to nebola. Aha, dobre. Takže odkaz pre všetkých mladých ľudí, aby si zobrali príklad z mladej dámy, ktorá úplne chápe, že na Slovensku vládne korupcia, ale vieme to všetci a naozaj je potrebné pre niečo urobiť, aby bola odstránená. A hlavne, ako tento apel zaznel, aby orgány činné v trestnom konaní, lebo tie by mali vlastne zisťovať, aký je stav a tie by mohli zabrániť tej korupcii. Minimálne aj potrestať. Ak sa jej nedá zabrániť, tak aspoň potrestať. Potrestať. Ďakujem. To je fajn.
Chcete mi niečo povedať? Kľudne povedzte, bude to odkaz pre celé Slovensko. Kľudne. Každý máme čo povedať k tejto situácii. Uvidíme, ako to dopadne. A želáte si, aby to dopadlo dobre? Každý. Každý sme tu za to, že vidíme, že sa tu vlastne dejú mnohé zlé veci v našej krajine. A už od 89. sme nastúpili cestu demokracie, zvolili sme si demokratickú spoločnosť a napriek tomu stále to nie je demokracia, pretože tu vládnu jednotlivci a sú uprednostňovaní pred verejnosťou. Ďakujem. Ja sa obávam, že len my sme si mysleli, že nastupujeme cestu demokracie. Áno, my občania sme si mysleli. My si to mysleli a v podstate v súčasnosti neviem, či to aj iní chápu tak ako ja, ale vládu nám zase červenú. Samozrejme, chápu to mnohí ľudia, veď vidíte, koľko sa nás tu dneska zišlo a pritom bolo to ohlásené len včera. Keby to bolo ohlásené o niekoľko dní skôr, možno, že by sa nás tu viacej zišlo. 11.11. prídite na SNP, poriadame volebnú revolúciu. Od rána do večera, kde sa budú vlastne kandidáti do mestských zastupiteľstiev, za starostov, za primátorov, kde sa budú prezentovať, pretože mass média nám nedávajú takú šancu. Dávajú iba vyvoleným a tak maria vlastne voľby. Takže ste pozvaní. Kto vyhral voľby, môže všetko. Áno, to sme už začuli, to tu v parlamente zarezonovalo. Lenže voľby, demokratické voľby majú vyhrať tí občania, ktorí naozaj budú nosiť budú nositeľom vlastne prejavov obyvateľov, ktorí vlastne budú zastupovať tak obyvateľov a občanov, aby vlastne všetky prostriedky, ktoré boli vybrané v daniach, boli aj použité na účely mesta, na tie účely celomestskej povahy Bratislavy a pre občanov, ktorí si to zaslúžia, tak ako je to kdekoľvek inde v iných metropolách v Európe. Ďakujem vám pekne. Ja dodám len to, že keď ľudia majú rozum, tak ho odvolajú mne. Áno. Samozrejme, treba to tak urobiť, hlavne je potrebné zrejme rozpustiť celý parlament, pretože je nefunkčný ten parlament. Nie je pre občanov, je iba pre niekoľko... Pre seba majú. Áno. Pre nich, pre vyvolených. To urobili dobre pred pár storočiami, volá sa to defenestrácia a je tu taký veľký svah. Že by to zabralo. No, ja verím tomu, že oni sami pochopili už a pochopia, že už nie je inej cesty, že oni musia odstúpiť. Všetci musia odstúpiť, lebo to nie je možné, aby sa toto dialo, čo sa tu deje. Neviem, či už rokujú. 18:30 by mala začať tá schôdza. To nevedia ani oni. Nevedia ani oni. Častokrát nevedia. Aha, polícia sa postavila, lebo pred chvíľkou som bola dnu. Pred chvíľou som bola dnu. A teraz sa postavila polícia pred dvere. Už sa nedá páni vstúpiť do parlamentu? Do budovy? Aha, čiže na balkón môžu ísť občania? Ďakujem.
Takže čakáme, dvere parlamentu sa nám zasa zatvorili a čakáme, čo sa bude diať, kedy začne schôdza. Schôdza nezačne. Každý počíta nakradnuté milióny doma, nemá čas. Či ešte 2 roky budú kradnúť, alebo to vzdajú, vieš. Aha. Nie, už nebudú. Už nebudú. Rozhodnutie nás všetkých je a želanie nás všetkých je, aby rozpustili parlament. Jožko, potom dneska táto Národná rada bude známa pod novým menom. Národná rada kokotov slovenského národa. Čo na to je? Stane to pomenovanie? Dobre, vypadá. Ale si zlatá. Pekná si. Áno. Národná rada. Toto je Národná rada kokotov slovenského národa. Toto je dnešnej noci. Toto je noc dlhých nožov. Noc dlhých nožov kokotov slovenského národa. Tak Rakúšania povedali, že máme dať politiku na vyšetrenie kleptománie a psychotesty, no. Že oni sa z nás smejú, že čo tu máme vlastne za rolo. A však v živote nemajú psychotesty, to nemôžu rozhodovať o chode štátu takýchto ľudí. To je jedno, psychotesty pošlú, keď budú chcieť si vo parlamente. To sa tu tak robí. Psychotesty na výberové konanie rozpočtu, dostanú vypísané. Viete, čo je zaujímavé? Že dneska neprišli len aktivisti, ktorými... Opoziční, demokratická mládež Slovenska, čo sú proti Ficovi, proti Ficovi. Áno, SDKU, čo ešte veria tým nejakým a Nova a Sieť a toto. A to vždycky vyjdú tie nové politické strany, ktoré sa tvária, že sú super a tí sú niektorí ešte, asi polovica minimálne z týchto ľudí ešte verí, že tento systém ešte je dobrý. Že áno, že to dá zmeniť. Že funguje, že je to vlastne len zlý premiér, ktorý to tu nastavil, ale že vlastne ostatní sú v pohode a oni sa snažia. Ľudia majú na výber medzi koalíciou a opozíciou, že oni si nevedia, že to je jedno a to isté, že to sú zločinci, mafiáni, ktorí likvidujú tento štát a národ. Oni si to neuvedomujú, oni si myslia, že niečo tu je ešte veria tomu médiu. Oni aj vedia, že je to zlé, ale oni si myslia, že je to zlé, pretože je tu jeden premiér, ktorý tu akože korupcie a predtým bol premiér, ktorý tu bol korupcie a predtým bol, vieš, ale teraz už nebude. Oni ešte veria Matrixu proste, oni veria tomu Matrixu. Vybereš si červenú alebo modrú pilulku. Vidíš, títo si vybrali modrú. Ostali spať. Bude dobre, že raz tu bude dobre, že všetko sa zničí lepšie, s týmto fašistickým režimom, že bude lepšie. Že zvolíme iných fašistov, možno garážov. Nemecku a chceme ísť do Nemecka. No, tak urobili kurvy, čo tam ide, do Anglicka, chod tam, však ty vieš, čo sa robí v Anglicku s našimi ženami, vieš? No, ty tam bola, nie? Bola som tam, no, pravda.
čo sa deje tu s našimi občanmi. Nemusíme ani ďaleko chodiť. Áno, však to hovorím. Tu ľudia umierajú na dekubity, na preležaniny. No, na všetko možné. Toto sa pár kilometrov za hranicami nedieje niečo také. Takáto deštrukcia, dehonestácia. Však tu prebieha genocída. A ty ako hovoríš, genocída obyvateľov. Článok 2 konvencie o genocíde by bol naplnený. No čo s tým? No tak... Rozpustiť parlament. Oni si už nezaslúžia tu byť. Nie, tak názov tohto parlamentu od dneska bude Národná rada Kokotov Slovenskej republiky. To je od dneška názov. A toto Fico bude používať na opozíciu. To sú kokoti Slovenskej republiky v Národnej rade. Vlastne žijú...